môžeme začať aj vaše príde, ale zmeníme sa. Vítam, veľmi vám všetko ďakujem, že ste prišli. Vašu účasť na tom dohodnom počte naozaj ocenujeme. Moje meno Juliana Kopicová Išaková, ja som teda človek, ktorý na meste Zvolen podpisuje dotačné príspevky mládežníckému hokeju v meste Zvolen. Pán primátor inžinier Miroslav Kozeň, to asi poznáte, teda vedenie nášho mesta, vedľa neho pán inžinier Stanislav Jalaša, ktorý je prednostom nám. Prijali toto prázdninové obdobie pozvanie na naše rokovanie. Chceme si povedať možno pár rozhodujúcich faktov, ktoré odsneli na našom stretnutí s vedením HKM, kde možno neboli povedané celkom tie informácie, alebo tak podané tie informácie, ako ich my vnímame. Nemyslím si, že by to bolo účelovo urobené, ale chceme, aby veci mali svoje rácio a boli povedané tak, ako naozaj sa patrí. Chcem na úvod povedať to, že mesto Zvolen voči HKM si plní všetky svoje povinnosti v zmysle výkonnej zmluvy i v zmysle dotačnej zmluvy. Za roky 2010 až 2014, pre vašu informáciu, mesto Zvolen podpojilo mládežnícky hokej sumou 1,7 milióna eur a čo sa týka investícií za obdobie 2010-2014 vyše 700 tisíc eur, to znamená spolu je to vyše 2,4 milióna eur. Z môjho pohľadu dovolím si povedať, že vzhľadom na počet obyvateľov, ako má mesto Zvolen s ostatnými extralizovými mústvami, patríme určite medzi mestá, ktoré podporujú zvolenský hokej najmasovejšie. Ak nie sme lídrami, môžeme mať na to rôzny názor, ale určite, čo sa týka počtu obyvateľov, prispievame na mládež, na mládežnícky hokej a na investície do zimného štadióna najvyššou čiastkou. Druhú informáciu, ktorú vám chcem povedať, je informácia ohľadne zvýšenej dotácie za rok 2013, kedy mesto, hokejový klub mesta Zvolen získal majstrovský klub a kedy v súvislosti s prevádzkou zimného štadióna mali vyššie náklady na energie. Je tu treba povedať to, že mesto Zvolen malo prijaté uznesenie mestského zastupiteľstva, kde bola navýšená dotácia o 20 tisíc eur za rok 2013, ale s podmienkou, že mesto Zvolen obdrží úhradu za pozemky od VR Invest. Preto sme nemohli konať skôr, nakoľko k úhrade došlo iba v mesiaci máji alebo júna tohto roku. Takže my tieto finančné prostriedky ani nepoviem, že poukážeme, ale jednoducho uhradíme energie na základe faktúry, ktoré nám predložia HKM za energie. A chcem povedať, že nie je pravdivá informácia tá, ktorá sa objavila v nejakom miestnom periodiku, že sme už mali konať skôr. Jednoducho bolo platné uznesenie, ja nemám právo to uznesenie porušiť, ktoré prijali poslanci mestského zastupiteľstva a môžem konať iba vtedy, keď sú splnené všetky fakty a všetky náležitosti a myslím si, že my sme sa už s vedením HKM aj o tejto úhrade, na tejto úhrade dohodli. Čo sa týka toho, či tá dotácia pre mládežnícky hokej je dostatočná alebo nedostatočná, to by som prenechal priestor pre vás, môžu byť názory rôzne na to. Ja chcem však povedať ale jednu vec. Určite mesto Zvolen, čo sa týka športu, najviac podporuje mládežnícky hokej. Sú tu aj iné športové kluby, kde sú futbalisti, hokejbalisti, ja neviem, volejbalisti, extraligové mužstvo. Nerad by som bol, aby tieto aktivity skončili tak, že
bude nám niekto vyklikovať, na hokej dávate toľko, už nám aj takto vyklikujú a jednoducho ostatné športy nepodporujú. To sa potom naozaj nedá robiť, veľmi ťažko sa to počúva. Ja viem, že môžu byť problémy, že môže mať hokejový klub problémy, myslím, že ich aj má a budú to aj prezentovať, ale zvážme aj to, aký to bude mať dopad potom na verejnosť, aký to bude mať dopad na ostatné kluby. Toľko možno z mojej strany na úvod, ja potom nechám priestor vám, po prípade, pokiaľ budú chcieť zastupcovia hokejového klubu, niečo vysvetliť, nechám priestor aj iný. Chcem ešte povedať jednu vec. Tu musí zaznieť nejaká trojdohoda medzi mestom Zvolen, medzi hokejovým klubom a medzi rodičmi. My nemôžeme vstupovať do rozhodovacieho procesu HKM. Pokiaľ sú nejaké výhrady zo strany rodičov k činnosti klubu alebo možno nejakej skrivodlivosti, hovorím to v úvodzovkách, neberte ma za slovo, my môžeme zohrať úlohu nejakého mediátora a poukazovať na to, že sú pripomienky zo strany rodičov, možno oprávnené, možno neoprávnené, možno len nevysvetlené, treba ich vysvetliť na tú smutu a verím, že to spolu zvládne. Z mojej strany na úvod všetko, nech sa páči, ak máte vy nejaké otázky alebo vaše postrehy, vaše názory. Nech sa páči, aby som stal. Nech sa páči. Prvý prihlásil, ktorý som chcel doplniť tú tvoju reč. Ak si dobre spomínam, tak si povedal, že za tie 3 roky... 10 až 14. 2010 až 14. Ale aj tak asi pomohla cez 1 milión eur. 1 700 tisíc dotácie a 700 tisíc. Na kvári vždycky roky si povedal. Celkovo, a? Tak, to, celkovo na mládežnický hokej, alebo celkovo? Cez našu zmluvu. Jasné. Cez našu zmluvu. Pretože tu treba brať do úvahy to, že tie peniaze, to nie sú peniaze, ktoré idú na detský hokej a mládežnický hokej vo Zvolene, alebo nie všetky na detský hokej a mládežnický hokej vo Zvolene. Z tej sumy ide každoročne tých 100 tisíc, ten zvyšok sú peniaze, ktoré idú na energie, ktoré štadión potrebuje, aby bolo jasné, lebo rodičia by mohli byť zmetení z toho, že kde sa tá suma podiela, vieš. Takže 100 tisíc ročne, na tom sa ujedno týmče. Doplním ešte pána Kantu, aby ste teda boli v obraze. Keď sme hľadali model fungovania podpory mládežníckeho hokeja, tak sme riešili okrem iného aj prekrytie nákladov na energie, ktoré sú najväčšou nákladovou položkou pri zabezpečení chodu zimného štadióna, pri zabezpečení vlastne chodu všetkých mužstiev, nielen mládežníckych, ale aj toho Ačka. A tam na základe rozpisu využitia ľadovej plochy a na základe podkladov, ktoré sme od zástupcov HKM AS dostali, sme v dotačnej zmluve ošetrili účel použitia dotácie na energie tak, že sa prekrýva 92% celkových nákladov na energie ako suma, ktorá ide na podporu mládežníckeho hokeja. Čiže keď pán primátor hovoril o tom, že dotačná zmluva je postavená na podporu mládežníckeho hokeja, tak v princípe hovoril o tom, že podporuje mesto Zvolen mládežnícky hokej tým, že dáva dotáciu pre rok 2014 v objeme 380 tisíc eur. Z toho objemu 380 tisíc eur je významná časť, to čo spomínal pán Kanka, významná časť na prekrytie výdavkov na energie a zvyšok zhruba 100 tisíc eur je na iný účel použitia typu výstroj, doprava, rehabilitácia a organizačno-technické zabezpečenie zápasov. Takže toto sú fakty a to, čo spomínal pán primátor, je podchytené v rozpočte mesta. To znamená, naozaj faktom je to, že keď sme vyhodnocovali podporu mládežníckeho hokeja v meste Zvolen, tak sme zrátali od roku 2010 až po rok 2014 objem výdavkov, ktoré z rozpočtu mesta na podporu mládežníckeho hokeja išli, buď priamo ako dotácia, to je ten objem 1,7 milióna eur, plus k tomu výdavky z rozpočtu mesta na kapitálové výdavky a bežné výdavky spojené s prevádzkou a chodom zimného štadiónu. Takže tá celková podpora hokeja vo Zvolen zo strany mesta je za roky 2010 až 2014 zhruba na úrovni 2,5 milióna eur. To išlo z rozpočtu mesta
na podporu hokeja vo Zvolení. Peťo, než nejaké otázky budete mať, ja som vám s mojimi kolegami pripravila taký prehľad toho, čo teda pán primátor s pánom prednostom hovorili, je to prehľad poskytnutých dotácií v roku 2010 až 2014. Ten, kto tú dotačnú zmluvu niekedy mal v rukách, tak vie, že dotačné prostriedky sa rozdeľujú do rôznych oblastí, okrem teda tých energií, sú tam ešte aj tie iné oblasti, ako je preprava, nákup hokejového výstroja a podobne. Týchto materiály máte teda rozdelené v akých objemoch tie prostriedky boli do tých jednotlivých oblastí čerpané. Je to presný stav čerpania z účtovníctva mesta Zvolen, takže ak máte záujem, môžete to rozdeliť, komu by sa neušlo, tak veľmi radne odovzdáme. To, čo pán primátor hovoril o tom financovaní štadióna a nákladu na ostatné výdavky spojené so štadiónom, tam je prehľad, ktorý od roku 2009 do 2014 bol výške 878 000. To sú veci ako objem na výmenu chladiarenskej sústavy a podobne, čiže rôzne technické parametre, ktoré bolo potrebné pre zlepšovanie funkcie z inného štadióna, ktorá tiež samozrejme súvisí aj s mládežníckym hokejom. Znova ten prehľad je tabuľka, ktoré vám môžem dať z pozície, čiže ak máte záujem, nech sa páči. To všetko je pravda, je tá pravda, ktorý je spochybňovaný na stretnutí pred pár týždňami, čo keď bolo, sme takto informovali, takže to my nemáme žiadny rozdiel, pokiaľ by sme dali do tej roky 2,5 milióna, my sme dali celkové, teda celá spoločnosť HKM dala asi 3x toľko, na to, aby celý ten hokej fungoval. Ale uznám, že už prevažné náklady sú spojené s hokejom dospelých a s tým tiež sme vysporiadali, že pokiaľ to chceme robiť, tak to budeme robiť, ale to nebudeme, ktoré sú zase. Na tejto chvíli ide o mládežnícky hokej a nič iné nehovoríme, ale opakujeme to isté, že áno, mesto podporuje mládežnícky hokej, ale na to, aby mládežníci mohli trénovať okrem toho, že sa zaplatí elektrika a zaplatí sa vodné stočné a tam tú časť toho tepla, lebo neplatia sa, tam to sa povedal všetky náklady, ale ten pomer, ako je, lebo gro využitie ľadovej plochy je využitie mládeži. Pláčko má denne jeden tréning a každý týždeň sa hrá zápas. Takže gro toho je využitie mládeže, ale k tomu, aby toto všetko mohlo fungovať, tak ešte je potrebné, aby ten štadión sa od niekto strany bol prevádzkovať. Čiže tam musia byť tí vladári, tí údržbári a tí ľudia, ktorí sú. A my sme im od roku 1995 platili mzdy a odvody pracovníkov. A teraz len vravíme, že situácia už je taká vyhrotená, situácia celá ekonomická, vlastne nielen v tomto regióne, ale v rámci Slovenska je, že vlastne nevládzeme, nevieme zabezpečiť, aby títo ľudia mali pravidelne vzdu a aby sme to dokázali financovať. Takže za to sme zvolali rodičov, sme im toto vysvetlili, my sme im to de facto povedali to isté, čo sa teraz hovorí, že áno, a tie čísla neskreslovali sú také, a viete, že ani nie sú skreslované čísla, to, čo hovorím ja, a my len vás prosíme mesto, aby sme hľadali cestu, aby ten hokej mohol fungovať, aby tá mládež mohla aj naďal, lebo viem si celkom predstaviť, že sa neprihlásime do súťaže, extrémne sa hrať nebude, to je ako je, ale tým ešte mesto nič neušetrí, lebo ten hľad je treba robiť tak, či tak, či tam tí dospelí, tie hodinu a pol budú trénovať deň, alebo nebudú, ale tých 250 detí proste musí, ak majú trénovať, tak to musím spraviť. Takže my pravíme, že prosíme, aby druhý pôrok roku 2014, aby sme našli možnosť riešenia toho, aby sme dostali prostriedky na vyfinancovanie miest a odvodov za ľudí, ktorí sú priami zamestnanci a majú súvislosť len s výrobou a údržbou z ľadu a zemného štrebu. Takže
Toto všetko, čo sme teraz boli, je fajn, súhlasíme a len chcem povedať na Maru ešte, aj možno to odznelo aj na tom našom stretnutí, ale určite to nám to bolo povedané, že poslanci tu vytýkajú, že tu na jednej triede 7 Zvolenčanov a ostatní sú do širokého okolia, že prečo zdaní poplatníkov Zvolenčanov má byť financované nejaký občan nejakého iného mesta. Tak nie je to pravda, sú tu možno v každej triede dvaja, traja, ktorí sú z iných miest, aj od dedín, tu z okolitých. V dorastie nikto, všetci sú Zvolenčanov, ľudia, keď pár, koľko čísla, ktorí sú nie Zvolenčania. Ale vieme sa zaviazať, určite, to by môžem vyhlasiť do hokejovej tu, že pokiaľ do hokejovej triedy je možnosť prijať 25 detí, a pokiaľ bude sa hlásiť 30 a 5 budú mimo Zvolenčania, nezoberieme nikoho, kto nebude Zvolenčan. Ale pokiaľ sa nám tam hlási 15 detí a prihlásia sa 5 z Detvy a 6 z Zvolenskej Slatiny, tak budem veľmi radi, že, že sú tam. A treba si uvedomiť, že to nezvyšuje náklady na prevádzku, lebo či sa tam korčuje tú hodinu tréningu, 24 detí alebo 18 je v pohľadu daného poplatníka úplne jedno. Takže toľko. My a za to asi, my sme iniciované, my sme prosili rodičov, aby sme urobili na mesto akýsi tlak, len z čistého toho jedného hľadiska, že ozaj nevieme zabezpečiť chod toho zimného štadióna. To hovorím aj dneska finančne. Hej? A hovorím to aj dneska, nevieme to, my na ten hokej nosíme peniaze, dáme peniaze, toto nevieme. Vedeli sme to 20 rokov, 21 sezón a teraz sa to už nedá, takže proste nemáme iný problém, ani si nechce sa vykrikovať, takže my sme radi, že sme Zvolenčania, ale akurát je taká situácia.